Plánujete zmenu konateľa vo svojej spoločnosti? Tu je stručný prehľad, ako na to a na čo si dať pozor. Dobrý deň, zvažujem zmenu konateľa v našej firme. Vedeli by ste mi priblížiť, kedy je takáto zmena potrebná? Dobrý deň, najčastejšie ide o nespokojnosť s prácou konateľa, zmenu vlastníkov, osobné dôvody, ale aj porušenie zákona či konflikt záujmov. Zákon dokonca umožňuje odvolanie aj bez uvedenia dôvodu. A ako taká zmena prebieha? Najprv je potrebné rozhodnutie spoločníkov, úprava dokumentov a následne elektronický zápis do obchodného registra. Buď cez portál slovensko.sk alebo cez notára ako externého registrátora. To znie komplikovane. Radšej by som mala istotu, že to niekto spraví za mňa a všetko bude urobené správne a rýchlo. V tom prípade sa obráťte na nás. Kontaktujte našu advokátsku kanceláriu doktora Stanislava Rešutíka. Poradenstvo máme bezplatné a všetko vybavíme rýchlo, spoľahlivo a s úsmevom.